Využívate sociálne siete? Áno, no sociálne siete, mám internet, ale viac menej si len sťahujem informácie a vlastne, hej, mám aj dve kamarátky, s ktorými sa rozprávam. A cez ktorú sociálnu sieť? To je ten Pokec. Oni mi to spravili a iné veľmi nemám čas využívať, tak sa potešíme na diaľku sem tam, keď sa vidíme, že tam sme. A komunikujete len s týmito dvoma kamarátkami, či je s inými osobami? Viete čo, s týmito dvomi tak akože a maily si píšeme s inými. A máte len pozitívne skúsenosti, vidíte v tom len výhody? Viete čo, no ja sa snažím zabezpečiť to, čo ja potrebujem a nejaké nevýhody. Ja neviem, prečo by to malo mať nevýhody, však to je niečo, ako bol kedysi telefón, keď chcem ho zdvihnem, keď chcem ho nezdvihnem, viete. Takže ja myslím, že je to dobrá vec. Využívate sociálne siete? Áno, internet? No, myslím tak ako no, Facebook a také. Áno. A na aké účely? Facebook nie, ale internet, čo ja viem, čítavame, máme malú dceru, tak o tom. No a na nejaké komunikačné, akože, kde komunikujete s priateľmi? Skype, to. Ako sa vám to páči? No my sme s tým spokojní, bude to lacnejšie a s manžel je v zahraničí, tak práve preto to využívame. A stretli ste sa už niekedy aj s nejakou negatívnou skúsenosťou na Skype? Na Skype nie, nie, zatiaľ nie. Mám tam len rodinu, takže tak. Využívaš sociálne siete? No. No. Ktoré? Facebook. Jedine. A na aké veci napríklad ho využívaš? Na četovanie s priateľmi. Aj sa stretla už s niečím negatívnym na Facebooku? No jedine, že sú tam takí, že falošní ľudia a také. A inak asi veľmi ani nič. A uchylovia sú tam a tak, no. Ale vyhýbaš sa takým veciam? Hej, vyhýbam. Používate sociálne siete? Áno. Ktoré? Facebook? No, mám Facebook, mám WhatsApp, mám internet, mailové stránky. No, mám ich rôzne veľa, teraz mi to nepríde všetko na rozum. A s ktorým z nich ste najviac spokojná? To je jedno, pretože to, čo ja potrebujem, to si vybavím cez všetky tie stránky, takže nemám nejaký extra vyhradený jeden. A na aké účely ich využívate? Napríklad ten Facebook? No napríklad s priateľmi alebo s rodinou. Keď sa potrebujem stretnúť Skype, cez Skype telefonujem dosť často. Takže je to veľmi dobré. No aj správy, mailovú poštu si posielam, vybavujem si rôzne veci cez mail. Ja veľmi málo televízor používam, takže ja sa viacej venujem tomuto. A dokonca si aj filmy pozriem radšej z YouTube na internete ako televízii. A vidíte v tom aj nejaké mínusy v tých sociálnych sieťach? No je to zabíjať času. To je jediný mínus, ale ináč je to veľké plus. Teraz keď si zoberie človek, že volá, kedy sme písali a tešili sme sa na dopis aj týždeň, dva a museli sme to ručne, teraz to človek naklepe a raz, dva to má naspäť odpoveď. Do pár minút. Využívate sociálne siete? No, nie moc často, ale trošku hej. Najmä Facebook. Ale nie veľmi často. A potom Google. Hej. A na aké účely napríklad ten Facebook využívate? Ja som učiteľ, tak občas komunikujem so študentami, ak treba. Nejaké úlohy alebo takéto práce. Myslíte si, že je to dobrá forma komunikácie aj takto, teda čo sa týka školských vecí? Ale možno len takto je to dobrá forma komunikácie. Nech si myslím, že to nie je dobrá forma komunikácie. Lebo skôr si myslím, že by mali ľudia medzi sebou rozprávať, ako si písať. A hlavne takto týmito snieťami, no internetovými. A máte s tým aj nejakú negatívnu skúsenosť? Áno, lebo žiaci sa vedia horšie vyjadrovať. Alebo aj celkovo ľudia, ktorí využívajú skôr takýto písomný styk. A potom samozrejme interpunkčné znamienka, gramatika, to sú ešte ďalšie. Ale to už deformácia učiteľská, toto asi. Využívate sociálne siete? No, niekedy sa tam idem pozrieť, čo je nového a čo sa deje. Lebo teraz ten kontakt s ľuďmi nie je taký, ako býval kedysi. Už všetci sedia doma a na sociálnej sieti potom zistím, že čo sa deje, kto kde je. A není čas, je úplne hlavná doba. Takže není čas asi ani na to stretnutie, ako bývalo kedysi. A ktoré využívate najviac? No, na Facebook. Inde nie. A páči sa vám to? Máte s tým pozitívne skúsenosti?
Aj hej, napríklad som v kontakte so spolužiakmi z vysokej školy, čo sme treba stratili kontakt a takýmto spôsobom sme zase získali kontakt, takže sem tam prehodíme zo pár slov, čo je nové. A nestretli ste sa s niečím aj negatívnym, s nejakými spormi alebo niečo také? Zatiaľ nie. Nejako si tam veľa ľudí nepripúšťam, iba takých, čo poznám a čo sú mi blízky. Využívate sociálne siete? Áno, využívam. Ktoré? Facebook, no tak. A na aké účely ich využívate? No tak popozerať, čo je nového s priateľmi, napísať si a tak. Stretli ste sa niekedy už aj s negatívnou skúsenosťou, čo sa toho týka? Ešte nie. Ešte nie. Využívate sociálne siete? Áno. A ktoré konkrétne? Sociálne siete, Google a také myslíte? YouTube? No také ako Facebook napríklad. Aj Facebook, no ale stále sme sa už odhlásili, lebo sme mali problémy s priateľom. Sme sa vadili kvôli tomu, ale akože bola som aj tam. A teraz len tak na Skype s kamoškami a tak. Takže vidíte v tom aj nejaké negatíva? No jasné, akože žiarlivosť a také z druhej strany, akože človek, keď si namýšľa, že niekoho podvádza, takže si vypisuje, tak je to také, že vlastne aj potom, že vznikajú takéto problémy medzi priateľmi. A ešte na aké iné účely ste to využívali napríklad? No, my akože internet používame bežne aj pri učení, vyhľadávame kadečo vlastne, akože vždy nám pomôže, keď náhodou nevieme niečo, tak nám vždy ten internet pomôže, či domácu lohu akože s niečím, alebo také bežné veci, keď mám nejakú chorobu, napríklad niečo sa mi vyhádzalo, tak akože nájdem si to, prečítam si vlastne o tej chorobe, čo to je. Takže je to perfektná, super vec. A ten Skype teraz, ako hodnotíte? No, skypujem si so sesternicou, tá chodí do Rakúska vlastne a je to super. Ešte lepšie by som povedala ako telefonovanie. Akože v momente to dostane, hneď to aj príde, odpíše mi. Je to akože dobré. Len sa mi nepáči na to, že napríklad fotky, keby som ich chcela poslať, tak teda neviem, či to tam je, či není, ale fotky napríklad, že neviem tam posielať fotku, že by som ich chcela, akože som niečo uštrikovala, alebo niečo mám nové, tak chcem jej poslať, akože to tam, akože asi tá možnosť není. Dá sa? Je. Aj, tak to neviem, musím to ešte preskúmať.